portrétov talianskej šlachty, autor krajinárskych akvarelov z Anglicka, ktorý zomrel 9. decembra 1641. Píše sa v 1832 a vo Weimare zomrel nemecký básnik a spisovateľ Johann Wolfgang Goethe, predstaviteľ nemeckej klasiky. Priateľstvo s filozofom Johannom von Herderom ho priviedlo k preromantickému hnutiu Sturm und Drang a tieto filozoficko-estetické idei pretavil do básne Prometheus a listového románu Utrpenie mladého Werthera, ktorý svojho času vyvolal v Nemecku vlnu samovrážd mladých ľudí. Napísal tiež niekoľko dramatických diel, Rímske elégie, Ifigénia, Tauride, Torquato Tasso či Faust. Narodil sa 28. augusta 1749 vo Frankfurte nad Mohanom. V roku 1945 bola založená Liga arabských štátov, voľné združenie arabských krajín, ktorého cieľom bola politická, ekonomická, ale i vojenská koordinácia spoločných záujmov. V roku 1953 sa zo Brne narodila česká herečka Dagmar Veškerová-Havlová. Začínala v divadle Na provázku v Brne, neskôr hrala v pražskom divadle Na Vinohradoch. Hrala vo filmoch Holka na zabití, Komediant, Ohnivé ženy, Dielná spiev, Holky z porcelánu, Zítra to roztočíme drahoušku, Trhák, Upír z terapie, Môj hříšný muž, Buldovci a Česny a Češne. Neskôr založila nadáciu Dagmara a Václava Havlových s názvom Vízie 97, ktorá je zameraná na oblasť kultúry, onkológie, vzdelávania mladých ľudí, ľudských práv, boja proti rasovej neznášanlivosti. Posuneme sa do roku 1965, kedy v Bratislave zomrel sochár Ladislav Majerský, zakladateľ slovenského medialéctva. Narodil sa 11. marca 1900 v Hliníku nad Hronom. V roku 2001 zomrel americký animátor William Hanna, ktorý sa preslávil kreslami do animovaného seriálu Tom a Jerry. To bol teda historický kalendár Jána Sklena a už o chvíľu sa môžete tešiť na svoj obľúbený kratučký miniromán.